jazde tak nakopli, naštartovali, idú už do bránky číslo 5, ktorú taktiež pekne pretraverzovali, výpust z trúbky, sa pekne okamžite otočili a nastavili svoj rád v smere protiprúdnej bránky číslo 6, ktorú prechádzajú rovnako veľmi pekne. Tento európsky šampionát v raftingu nám prináša veľmi veľa pekných záberov a chvíľ. Naozaj Taliani padli veľmi rýchlo, vchádzajú do priestoru pred tribúnou a určite budú mať pekný čas minimálne za tú prvú polku. Tak na nešťastie pred tribúnou brány číslo 7 stratili dosť veľa času, pretože sa chytili až pod kameňom. Stojí to veľmi veľa sekúnd a tým pádom už na medaile veľmi ťažko budú pomýšľať. Spravili bránu číslo 8 veľmi pekne. So the gate number 8 was very nice. We are waiting for the gate number 9 if it will be clean or yes. So well done.